podcastu, vítam. Moje meno je Vereš Karol, sedíme vo WebSupporte. Vítam vás na aprílových, alebo teda aprílovom vydaní silných webov. Je to teda event, kde si pozývam ľudí, šikovných ľudí z oblasti ohľadom webov, programovania, webdesignu a marketingu. Mojím dnešným hosťom je teda Patrik Barták z agentúry PizzaSeo. Vidím, že si doniesol aj kolegov. A naše eventy vo WebSupporte viac menej prebiehajú, každý týždeň sa nám darí robiť jeden. Ak by ste teda nevedeli, tak vlastne máme tu teda okrem mojich silných webov a máme rôzne WebSupport dogs, kde sa rozprávame skoro o takých nejakých biznisových témach. A super úspešný event je povedzme Šťastie v práci, kde sa preberajú skôr také HR témy a potom samozrejme nejaké pravidelné stretnutia blogerov, kde si zase oni skôr riešia nejaké svoje nejaké také blogerské témy, ako získavať ľudí a teda a teda. Takže ak by ste mali záujem, kľudne sledovať a Facebookovú pageu WebSupportu, kde vždy teda zverejňujeme ten nejaký najbližší a najbližší plán tých eventov. Zdravím. Pohode, kľudne sa usadte. Ak by ste teda mali akékoľvek otázky na Paťa, tak kľudne počas rozhovoru, prípadne potom samozrejme na konci bude na to nejaký priestor. A skúsme teda začať. Tak Paťo, ja o tebe viem, že si viac menej vyštudovaný psychológ, ak to tak viem povedať. Áno. Ako sa z psychológa, ak to tak môžem povedať, stane marketér? No ja som vlastne, že nikdy som nechcel robiť takého klasického psychológa. S gaučom, že? Áno. A s vestičkou štrikovanou. Nie, chcel som robiť, že najskôr som chcel robiť HR, lebo mi to prišlo veľmi zaujímavé, akože odhadovať potenciál ľudí a nejako ich rozvíjať a tak ďalej. Ale zistil som, že z HR na Slovensku a zvlášť z aplikáciou psychológie do toho je to také, že nie je to úplne zabehnuté a nie je to bežný štandard. A že nevidel si priestor akože v tom. Áno, že reálne potom, keď som mal aj nejaké proste predmety, ktoré na to boli smerované a učili nás ľudia z praxe, tak som zistil, že v Slovnafte je taký človek jeden a to je proste, že aká firma. Uh-huh. Čiže nie je veľký dopyt po nejakých psychológoch v HR. A vlastne nakoniec sa to ukázalo celkom fajn, lebo aj moji spolužiaci, čo išli robiť do HR, tak robili nejakých rekrúterov a robili proste, že 200 ľudí mesačne a to by som fakt nechcel robiť. Uh-huh. Takže ďalšia oblasť, ktorá ma zaujala, bolo, že výskum. Tam som zistil, že tiež to nie je úplne najlepšia kariérna cesta, čo sa týka, neviem, že nejakého finančného hodnotenia a tak ďalej robiť na sávke. To má tiež nejakú extrémne. Čo to má s takou psychológiou, nejaký takýto úplne, že výskum, že výskum práve, že hrozne veľa, že ale ako myslím, taký na nejakom, že vedeckom. No, to je akože, vieš, psychológ, akože jedna vec je robiť presne také ako psychológa s gaučom, a druhá vec je robiť proste, že výskumy, ktoré posúvajú nejako akože to všeobecné, nejaké akože vedecké informácie o tom, ako funguje ľudská psychika a tak ďalej. No, že veľmi bavilo, robil som aj nejaký experiment proste na diplomovku alebo bakalárku. V praxi normálne nejaký sociálno-psychologický experiment. Ale zistil som, že tiež to má nejaké proste, že limity, nejaké hrozne veľa nejaké byrokracie a takýchto vecí, ktoré tiež mi prišli, že neviem, či by som to chcel robiť celý život, vieš. Uh-huh. No a potom som objavil marketing. Mali sme, že psychológiu v marketingu a reklame. To bolo ešte teda počas školy. To bolo ešte počas štúdia počas a povedal som si, že wow, tak toto chcem robiť. Mali sme tam, že úžasnú vyučujúcu, ktorá nám vravila, že však, ale toto sme všetko my vymysleli, proste to, ako ľudia reagujú na farby, to, ako proste sa využívajú emócie v reklame a podobné veci. Tak som si povedal, že jest, tak ja budem akože psychológ, kreatívec, zoberom byť úžasné reklamy. V praxi sa to potom akože vykryštalizovalo do niečo iného, ale som akože veľmi spokojný, že som sa dal na túto cestu a akože nemám sa na čo sťažovať, by som povedal. Super. Čiže, hej, tak postupne počas štúdia, vlastne už počas štúdia som sa prihlásil na výberové konanie do PizzaSeo a odkúpil som tam. Super, však u PizzaSeo sme sa stretli. Áno. A ja vtedy, myslím si, že tiež ako stážista, ty viac mi vtedy si tiež riešil sociálne siete. Sociálne siete, ak si dobre spomínam. Tomu si sa dlho venoval? Tomu som sa venoval tak, no, 2 roky, dajme tomu, ale už som začal popri tom riešiť akože nejaké, že UX design a podobné veci, kde ma veľmi bavilo presne tá psychológia. A vlastne som robila diplomovú prácu, ktorá bola o sociálnej psychológii v spojení so sociálnymi sieťami. Uh-huh. Čiže tam mi to akože veľmi jasne dalo smer, že spravil som diplomovku a mohol som akože ísť robiť social media manažera. Že super, takže v tom si sa presne našiel a to, presne, ti, zatiaľ, presne, tak. To ti zatiaľ teda príde fajn. A čo sú podľa teba tie nejaké kľúčové výhody
tvojho pohľadu, že keď máš toto vyštudované a máš možno tento nejaký background ako zo psychológie, že... Jasné. V čom ti to pomáha? No, jedna taká základná vec úplne, že čo sa učia všetci psychológovia teda na škole, je to, ako funguje nejaká ľudská psychika. Hej? Že ako dlho si vieme pamätať veci, čomu vieme venovať pozornosť, koľkým veciam naraz a podobne. To ti veľmi veľa dáva do toho, že koľko vecí sa môžem snažiť naraz odkomunikovať. Hej? Či už je to proste BB, úplne ale... základné veci, ako je nejaký banner, hej? Že proste nedáme tam tri nejaké message a budeme sa snažiť všetko odkomunikovať naraz a budeme sa snažiť vždy tlačiť nejakú jednu vec. To, čo najlepšie bude akože na človeke nejaké emocionálne pôsobiť. Potom neviem, vnímanie farieb, tvárov. Ja si hrozne fičím na niečom, čo sa volá, že gestalt psychológia. Keď som robil UX, tak som to, že... Že tvári, nie? A, áno, a to presne vnímanie tvárov a ako medzi sebou pôsobia. Vieš, že keď máš napríklad štandardný webový layout, že máš proste nejaký banner a potom máš tri nejaké výhody, tak to vlastne to, že sú tie tri výhody nejakože v rovnakých štvorcoch alebo niečom, tak to veľmi jednoducho, akože automaticky vnímaš, že tie tri výhody spolu nejako súvisia a spolu vytvárajú nejaký celok. Gestalt je vlastne, že celok v preklade a celé je to o tom, že ako jednotlivé časti spolu súvisia, ako vytvárajú nejakú jednotnú informáciu, ako to ľudia potom vnímajú ako proste odkomunikovanú celostnú informáciu. Zajímá sa niekto o takúto nejakú tiež témičku? Lebo ja som to presne čítal na tom... Neprofesionálne, alebo neprofesionálne, rád by som sa profesionálne. Super, to je akože podľa mňa môžem odporúčať, to je úplne, že... Psychológia určite je dosť blízka, len zatiaľ som sa k tomu nejako nevedel dopracovať po tej profesnej stránke. Tak odporúčam googliť gestalt psychológiu. Toto som zase spýtať, že keby som vlastne presne sa chcel tomuto, tak najlepšie cez toto, keby som aj googlici... Akože je to jeden zo vstupov do toho určite, že potom nejaké, že teórie, farieb a podobné veci, ale toto je fakt, že výborné na to, že ako usporiadať informácie, ako ich kombinovať do celkov a ako to ľudia potom reálne že vnímajú. Je to teoretický základ, v praxi sa to akože dá oveľa viac overovať, zisťovať, vylepšovať, ale je to úplne ten základ toho, že aby sme nedali príliš veľa informácií, aby tie informácie spolu súviseli, aby to dávalo dokopy nejakú hlavu a petu. Super. Čomu sa teda denne ty venuješ? Alebo nejak, keď už takto si v tom marketingu, tak OK, robil si sociálne siete, vpísal sa ho si teraz na pozícii strategy direktora, áno. Si aj v podstate biznisový partner. Áno, áno. Dobre, vlastne akože viem ten background nejaký. Presne tak. Tak čo je taký ten tvoj denný chlebíček? To sa celkom zlíši. Asi tiež používaš Google kalendár a je to také, že proste vyplnené od rána do večera. Ja robím veľa takých vecí, že kontrolujem stratégie, ktoré vytvárame pre nových klientov, alebo proste priebežne kontrolujem to, že ako sa to vyvíja, či ideme podľa stratégie, či dosahujeme ciele, ktoré sme si stanovili s klientom a podobne. Robíš ešte priamo na, akože na weboch, na nejaké výskumy alebo nejaké... Keď... Vieš čo, to už práve, že teraz moc nerobím. Bolo by super, keby som mohol robiť všetko. Ale proste musím prioritizovať, hej. Že proste keď som strategy director, tak sa musím sústrediť na tie stratégie. A druhá veľká časť mojej práce je, povedal by som, že kombinácia marketing a sales. Je to o tom, že... Čím viac má skúsenosti človek, čím viac rokov skúsenosti, tak tým viac proste na tom meetingu priamo s nejakým klientom alebo potenciálnym klientom nepotrebuje si niečo dohľadávať, ale že proste pamätá si, na akých kampaniach sme robili, pamätá si, čo tam fungovalo, pamätá si, ako tá cieľovka reagovala a podobne. A to je akože veľká výhoda, preto keď sa ešte stretnú s nejakým potenciálnym klientom a on ti hovorí, no chcel by sme niečo také ako toto. Že vieš aj vôbec tú tému. Vieš akože hneď reagovať a pôsobí to veľa prirodzenejšie, ako keď povieš, že jasne toto zistíme, vrátime sa a pošleme nejakú analýzu o 2-3 dní. Že to je akože naozaj veľká devíza, ktorú vnímam. Ale to je naozaj iba tým, že už proste robím v Pizzase na nejakom type projektov, aj čo sa týka nejakých segmentov a podobne, už x rokov, čiže je to akože veľká výhoda. No a potom prednášanie a podobné veci. Čo pre teba znamená spojenie, že silný web? Silný web? Alebo že... Som mal očakávať túto otázku, že? Čo si možno pod tým predstavuješ? No, z toho tvojho pohľadu? S tými skúsenostiami, aké ty máš? Už akože iba z povahy zameranie agentúry je to o tom, že ten web je výkonný, hej? Že nemusí proste, že hrozne veľa predávať alebo neviem čo, ale musí proste plniť ten účel. To znamená, že ak máš prezentačný web, tak človek tam proste musí nájsť informácie, pre ktoré prišiel. Ak proste prišiel z Google vyhľadávania, tak musí nájsť stránku, musí proste prísť na stránku, ktorá je pre neho čo najviac relevantná. Ak som hľadal porovnanie poisťovne, tak proste keď dojdem na tú stránku, tak tam musíme naozaj porovnanie tých... Tak očakávam porovnanie poisťovne. Presne tak. To je taká, to akože
obsahová časť, potom z hľadiska dizajnu, že nech je prehľadný, nech je hoc akože informačne silný, tak nech nie je proste prepchatý informáciami, nech sa to bude ľahko navnímať, nech tá štruktúra je logická, nech sa človek vie po ňom navigovať. A z hľadiska potom toho, čo my máme veľmi radi v agentúre, je nejako to, že všetko, čo ten človek robí, vieme nejak zaznamenávať. To znamená, že tá analytika za tým. Vieme, na akej stránke trávil čas, ako dlho proste scrolloval po nej, na čo klikal a tak ďalej. To všetko vieme využívať potom v nejakom ďalšom marketingu. A zmenilo sa podľa teba nejaké to správanie tých ľudí, teda že keď sa baví, keď si načrtol tú tému a to sledovanie tých ľudí na tom webe, tak je tam vidno nejaký posun? Že... Myslíš, akože globálne, ako ľudia používajú weby, alebo... Možno globálne, kľudne, ale potom možno tak špecifickejšie, že... Alebo čo vnímaš, teda pri tých... Keď sa možno aj s klientom dohadujeme o tých nejakých stratégiách, tak... Že kedy si možno stačilo, neviem, maj produkt na webe, maj tam tlačítko, že kúpiť a ľudia kúpili. Je možno taká... Možno sa ich musíš možno aj... Akože nejak... To chovanie možno asi iné. No... akože veľmi, odkedy som začal robiť proste v agentúre a doteraz sa veľmi zmenili to, že ľudia chcú proste že všetko a hneď. Sú zvyknutí proste, že hovorí sa, že ty si zvyknutý, ja viem, že na mobilnú používateľskú skúsenosť, na tú najlepšiu, čo máš na telefóne. Mm-hmm. To znamená, že ak proste si otvoríš aplikáciu a Facebook ti hneď načíta a všetko proste hneď funguje, všetko očakávaš máš hneď, okamžite. Tak očakávaš presne aj od webového riešenia alebo od aplikácie, od hocičoho očakávaš to, že vyťahnem telefón a všetky informácie mám hneď po ruke. Mm-hmm. Toto pred tými pár rokmi je jasné, že nie je to proste 10 ročí, ale že nebolo to zase až také bežné. Že teraz je to úplný akože štandard. Áno. Aj povedzme pre klientov, keď riešite, tak toto sú vyslovene akože master veci. Akože rýchlosť mobilného webu, tak to je proste že úplne hrozne dôležitá vec. Aj Google to má proste ako jeden z tých rankingových faktorov, že ak máš pomalý web, tak nemôže byť proste, že prvý na Google, ak tvoja konkurencia má rýchlejšie mobilné weby. Hej. Čiže asi toto, že ľudia sú zvyknutí na to, že chcú alebo požadujú, alebo proste, že musia mať informácie čiže tu a tu hej, a hneď. Čiže taká tá rýchlosť je možno z toho tvojho pohľadu nejaká tá... Aj tá dostupnosť informácií, že predsa len tie algoritmy Google a tak ďalej sa stále vyvíjajú lepšie a vždycky sa veš akože relevantnejšie výsledky vyhľadávania a to proste, že ľudia očakávajú, že tie informácie budú mať hneď, budú prehľadné a nebude to proste, že niečo, čo pre nich nie je relevantné. Mm-hmm. Že keby sme ich klamali v nejakej Google reklame, že tak tu dostaneš proste porovnanie poistenia, dojdeš tam a je tam jedna poistenia, ktorá tam tlačí svoj produkt, tak to za prvé není možné v Google a za druhé proste by si nedošiel ďaleko s takým webom. A z pohľadu možno e-commerce, že to nákupné správanie tých ľudí, tak tu vnímaš nejakú, možno nejaký zaužívaný trend a možno niečo, čo sa dá? Veľmi často vidíme to, že ľudia už aj na e-shopy chodia s mobilným zariadením. Možno, že nekupujú toľko rovno s mobilným zariadením, ale robia si nejaký research. Že teraz ich napadne proste, ja viem, že niečo som pokazil na aute, tak idem to hneď googliť, nájdem proste za 2 minúty e-shop, kde to majú. Za ďalšie 2 minúty nájdem ďalšie 3 e-shopy, porovnám si ceny a poviem si, že OK, vrátim sa na tento na desktope, tam to kúpim pohodlnejšie. To si nejaký pekný bod spomenul, že vrátim sa na desktope. Áno, to je presne to, čo ľudia robia teraz. Je, že na mobile si to, a to asi možno väčšina z nás asi potvrdí, čak ja si skôr to robím tiež tak väčšinou, že očakávam, že tá webka bude mať super nejakú responsívnu verziu, že viem si to v pohode pozrieť, ale je pravda, že málo ktorý nákup robím nejak priamo na tom mobile. Hej, akože môžeme sa snažiť, koľko chceme s tým dizajnom na mobilných, ale proste nebude to nikdy také pohodlné ako... Ale vieš, super príklad je, že takto si kupujem lístky na vlak, ale paradoxne nie od RegioJetu, ale od toho Slovak Rails. Okay. Tam to je celkom v pohode, mám v telefóne zapamätanú kreditku, jediné, čo musím vedieť, je to trojčísly vzadu a to je proste, že bam, zapamätané všetky údaje. Tak zachoduje, povedzme, že ideš a už si kúpiš. Áno? Chcem sa spýtať, ja som si lístok na toto podujatie v úvodzovkách kúpil. Cez mobil. Hej. Že či tá... Tak riešime to teraz tú tému aj tej responsívnosti toho webu na desktope versus na mobile. Že to nie je proste len otázka času, keď si ľudia zvyknú na to, že proste aj s vylepšovaním tých užiteľských prostredí na mobiloch, že si budú náchylnejší proste riešiť všetko na tom mobile, nie všetko, ale väčšinu, a už sa budú vrácať k tomu desktopu a budú to mať v podvedomí, že ja toto sa dneska pozeral, musím si to ešte dokončiť doma na počítači. Jasné. Že to nie je proste iba otázka času, kým si ten klient proste na to zvykne. No, vnímate. Záleží to podľa mňa aj od veľkosti screenov, že tie sa proste stále zväčšujú. Ľudia majú stále väčšie telefóny a ja som sa že hrozne tešil, keď som si kúpil proste, že malý iPhone, hej.
A po nejakom čase sa už ani taký nepredáva v podstate, no, alebo teda výbehový model. Presne, že po nejakom čase som si proste povedal, že ma to limituje. Že ja som si kupoval presne preto, aby som proste, že nepracoval stále na telefóne, ale už aj pri tých úplne bežných veciach, ako napríklad kúpa lístku na vlak alebo registrácia na nejaký event, čokoľvek, už mi to začína ísť na nervy. Keď tam musím čokoľvek napísať, tak proste na tej malej klávesnici ma to limituje, hej. A tak a zase dúfam, že sa vyhneme v budúcnosti, že budeš nosiť akože tablet a telefonovať pomaly z tabletu. Ale vieš, máš proste nejaký že iPhone 8 Plus a na tom proste podľa mňa už nemáš problém si akože vyklikať nejaké veci. Tak ja tiež vlastne používam pluskové verzie a presne preto, že ty máš veľké ruky. Ja mám aj veľké ruky, to bola moja akože prvá požiadavka, že pre mňa by bol taký malý použiteľný, ale hej. No vidíš, ja mám obrecku, ty musíš mať na samostatnej sedačke. To sú tie problémy tejto vlasti. A keď sa teda bavíme o tých mobiloch, tak možno je k tomu super tá téma, že vlastne tá konverzia, OK, že aj z pohľadu tej agentúry, že okay, web mi mal plniť nejaké očakávania, tak čo je všetko tá konverzia, alebo to očakávanie, čo možno ľudia, aká možno tvoja skúsenosť, že keď za vami príde klient, alebo tam možno za tebou, keďže to riešiš, tak to je prvotné očakávanie, že OK, chcem predať, alebo chcem, ja neviem, poskytnúť tú svoju nejakú službu? Vieš čo, nie úplne vždy. Záleží to akože od nejakého stupňa sofistikácie klienta. Keď proste niekto príde, robí na marketingu v korporácii, tak už má nejaký tak jasne, že vie, že proste, že on nebude predávať hneď eventy po prvej návšteve webu, alebo nejaké, že si ľudia hneď budú stiahovať nejaké materiály alebo objednávať biznis konzultácie. Oni vedia, že ich úloha v tom marketingu je proste zaujať toho človeka, dosať im proste, že brand do povedomia, možno, aby si stiahli nejaký materiál, prihlásili sa na newsletter. A to sú všetko vlastne že konverzie. Hej, že prihlásenie do newslettera môže mať normálne že web, ktorého celým cieľom je, že dať informácie a prihlásiť človeka do newslettera. A oni potom cez newsletter akože sa snažia stále dávať nejaké informácie, občas sa hodí nejaký, proste, že nejakú salesovú tému a občas sa niekto na to chytí a oni predajú proste, že veľký deal, hej, že ak je ten B2B, tak to môže byť desiatky tisíc. Jasne, že tam menší objem, ale, áno. Alebo teda menší počet tých predajov, presne. Ale môžeme mať, že prezentačný web, nejaké kamenné predajne a človek iba príde, pozrie si tam 360 stupňové fotky, povie si, že wow, toto vyzerá veľmi pekne. Kaviare môže mať, že úžasný, krásny web. A tam neočakáva, že ten človek proste príde a objedná si kávu online. No jasne, jedno preso vás poprosím. Presne, ale ty si tam proste budeš tam merať, že OK, že pozeral si galériu, pozrie, že si pozeral kontakt, možno, že si proste priamo na telefóne si dal, že navigovať na toto a to je možno pre teba konverzia. Že toto a to už aj toto niečo, čo ideálne, v ideálnom prípade by som možno mal sledovať. Presne. Keď aj nemám nejaký predajný web, ale presne, že mal by som kaviareň, tak by som sa mohol zamerať skôr na toto, hej, že naviguj, zobraz nejakú ponuku. Zjednodušujem, vždycky tie weby vznikajú za nejakým účelom. Hej, že? Tak by to malo byť. Hej, že? Presne, lebo veľmi často, ja som to vydával, teraz už to veľmi nevidím často u klientov, ale že človek, proste klient prišiel s nejakým webom a povedal, že OK, tak správte proste niečo, aby som ja tuto niečo predával. A keď sme sa pozreli na ten web, tak sme zistili, že dobre, ale že ten web je akože informačný, že ako vy chcete niečo akože cez neho predávať, že no, tak ja neviem, nejako, aby ľudia prišli čokoľvek. Ale keď ten, keď ten web vzniká za konkrétnym účelom, že proste toto je web preto, aby sa ľudia prihlásili do newslettera, toto je web preto, aby si pozreli kaviareň, toto je web preto, aby, neviem, čokoľvek spravili, klikli na kontakt, telefón, zavolali, áno, presne, aby našli jednoducho proste kontakt na call centrum, alebo nejaký service line, alebo čokoľvek, tak potom sa ten web tak vystavia, aby smeroval celý, akože, keď si zoberieš taký ten lievik, že koľko ľudí tam príde a dostáva sa nejako, akože na nejakú konkrétnu stránku, kam chceš dostať, tak všetky tie akože kroky ku tomu meriame, potom ešte vieme ladiť ten web. Toto je veľmi dôležité, že akože mať web a mať ho 10 rokov a že ja som s tým budeme v pohode, je podľa mňa, že hlúposť. Keď to vydržalo 10 rokov, tak vydrží to asi 10 rokov, hej? No lebo keď ho budeme akože, keď meriame všetko čo chceme meriať a vieme, ako sa človek posúva ku tomu, ku tej finálnej konverzii, čo môže byť čokoľvek, nie len nákup, a tak ho vieme stále ladiť. Čiže toto aj klientov hovoríme, že je super pustiť web, tak aby to malo všetko, čo to potrebuje a potom merať, ladiť ho a tak ďalej. Lebo keby sme ho ladili do nekonečna pri tom, ako vzniká, nevypustili ho nikde vonku, tak akože ten človek, uchádza mu ten čas, za ktorý mohol akože reálne nejaké konverzie zbierať. Aj tak to nikdy nebude perfektné a no, jak sa hovorí, že done is better than perfect, hotové je lepšie ako perfektné, tak vždy je lepšie to spustiť. Ja sa napríklad klientom niekedy hovorím, že
alebo ľuďom, proste, že tom, že spustím web, lebo mnoho ľudí napríklad za že spustenie webu považuje za taký pomyselný koniec toho, že ja spustil som to, teraz už to bude paráda a ľudia prídu a tak, ale práve niekedy je to ako keby z môjho pohľadu aj naopak, že tým spustením webu to všetko len začína a práve tedy začnem možno tie všetky procesy a začnem to analyzovať a teda a nejak to merať a sledovať tieto veci. A ja som u teba na, alebo teda na blogu Pizzasev čítal aj nejaké tvoje články a veľmi sa mi napríklad ľúbilo niečo o tých mikromomentoch. Vieš nám túto tému približiť, čo sú také mikromomenty, že toho zákazníka alebo toho procesu? Ja som to popisoval, myslím, príklad s tým... ako rozmraziť potrubie. Áno, áno. No, môže byť vlastne, že my toho zákazníka potrebujeme nejako, čo sa týka tejto akože teórie mikromomentov, to je vlastne, že z googlackého nejakého konceptu to vychádza. Tak stále našim hlavným cieľom, povedzme, že urobiť tú konverziu. Áno, áno. Takže ideme o to, že... Ale že ako? Ty, keď vlastne, že hľadaš nejaký produkt, už reálne, že chceš niečo kúpiť, a poznáš jednu z piatich značiek, ktoré si akože nejako robí z nejakej researchku v ním, tak máš akože podvedomú preferenciu pre to, čo poznáš. Hej. To je akože úplne bežné. Keby si proste kúpila prácie prášky a nepoznáš ani jeden, ale videl si proste reklam na Rex rodinku, tak si spomenieš, že to je ono. Na tomto funguje proste, že televízne reklamy, ktoré zase umrte veľa ľudí, ale je tam iba o to, aby proste ten brand nejako poznal. No a my vlastne sa vieme dostať do povedomia týchto ľudí bez toho, aby sme robili nejaké, že proste brutálne veľké kampane reachové, proste do telky a podobne, tým, že vieme, čo ľudia vyhľadávajú. My vieme, že vyhľadávajú, ja som vlastne v tom článku hovoril o tom, že sa mi, neviem, že upchalo potrubie, že sa mi zamrazilo proste, že v zime. Čo bolo vidno medzi trendami proste vyhľadávania medzi rokom 2016 a 2017, takéto, čo vychádza už celý trend za 2017. Nie, to je inak super, oni to má, Google to dáva na trend. Či trend? Je to, akože ak sa budete googliť Google Trends. Tak Google Trends a Google už vás tam navedie, no. A tam sa to pekne porovnávať, že ktoré vyhľadávanie rástli, ktoré klesali a podobne. No a ak si niekto Google proste, že ako rozmraziť vodovodné potrubie, tak my proste spravíme jednoduchý článok, ktorom vysvetlíme, že ako na to, bude končiť možno nejakým call to action, na ktoré ľudia môžu, nemusia klikať. Ale tým, že oni reálne sme im dali nejaký užitočný kus obsahu, tak oni si zapamätajú, že áno, táto značka mi proste, že nejako pomohla v nejakej mojej komplikovanej situácii. Potom, keď sa dostanú do podobnej situácie, alebo čokoľvek, čo súvisí vlastne s tým, čo predáva tá firma, s ich produktami, službami a tak ďalej, tak už budú mať podvedomú preferenciu proste tohto. Že toto som už počul, títo mi pomohli. A... Nehovoriac o tom, že všetko trackujeme, takže vieme ukazovať, akože remarketingové reklamy bol si u nás na tejto stránke, možno aj toto by ťa mohlo zaujímať a podobne. Super. A ako toto potom možno nejako, najlepšie nejak merať? Že okrem, lebo presne povedal si, že OK, dám tam nejaký call to action. Jasne. Dá sa to nejak aj možno inak odmerať? Že, lebo tak nie všetci zákonite kliknú a ja keď možno niečo pozerám, tak nekliknem hneď na nejaký, že OK, kúpiť, keď možno len hľadáš tú informáciu, že dá sa toto potom nejak vyhodnocovať? No, ako som vravel, že stále týchto ľudí vlastne môžeš si povedať, že toto je moje publikum, ktoré bolo na tejto stránke, mám ku tomu nejaký relevantný produkt, tak budem vytvárať remarketingové reklamy. Budem zobrazovať ľuďom proste, že bannery, či už proste v nejakej obsahovej sieti Google na rôznych weboch, alebo na Facebooku, alebo kdekoľvek. A budem mu nejako pripomínať, že hej, my sme ti pomohli a teraz sa poď pozrieť, aké mám nejaké ďalšie produkty. Veľmi zjednodušene povedané, hej. A to už tým pádom vytváraš nejaký akože lievik. Stále sa bavíme o tom, že tieto veci sú proste nejakom lieviky. Ty musíš na začiatku nejak zaujať čo najväčšiu masu ľudí. A o tom sú akože všetky tie marketingy, ktoré sú môžu byť aj mimo online. A potom to zúžuješ ku tomu, že ľudia niečo nakúpia. Že z tohto vychádzajú všetky tie koncepty, či už je to googlovský see, think, do, care, alebo je to proste úplne stará marketingová AIDA, hej, čo asi že poznáš. Alebo kopec ďalších týchto konceptov. Vždycky vychádzajú z toho, že máme na začiatku veľký púl ľudí, ktorých nejako zaujmeme, potom oni začnú uvažovať nad vašim produktom, lebo od vás niečo čítali, nejaký návod, čokoľvek. Napríklad v WebSupporte Sitting to Care vlastne používame dosť intenzívne. My to tiež akože preklikujeme veľmi často. Hej. Ale to je akože vždycky iba variácia toho úplne starého, toho AIDA modelu, keď máš proste najskôr nejaký attention, potom proste ľudia začínajú nad tým rozmýšľať, potom možno majú nejakú intenciu niečo kúpiť. Hej. A našou pomyselnou hlavnou témou, alebo aj tvoja nejaká expertíza, sám uvádzaš vlastne o sebe, že si povedzme, že expert na konverznú optimalizáciu. A čo to znamená? Keby si to mal v jednej vete, a možno v dvoch vetách,
priblížiť niekomu? No, my máme teraz taký, že nový interný tím, ktorý nie je, že proste, že tím, ktorý stále spolupracuje, ale že je to tím, ktorý pracuje projektovo na nejakých, presne, že konverzných optimalizáciách, na rôznych zadaniach, ktoré môžu prísť akože zvonku, že príde nejaký klient, že chcem konverznú optimalizáciu, alebo rovno znútra agentúry. To znamená, že máme nejaký proste projekt nejakého klienta, ktorý proste má kampaň, môže bežať 2 roky, hej. A teraz objavíme nejakú novú výzvu, že narazili sme proste na strop, hej, že stále optimalizujeme, vylepšujeme kampane, ale že už to asi, že nejako, že podstatne skokovo raz nebude, tak vtedy my si akože sadneme, je to dokopy, myslím, že 4-5 ľudí, je tam niekto, kto pracuje s dátami, niekto, kto pracuje s dizajnom, s AdWords kampaniami a tak ďalej. A vymyslíme niečo, aby sme to zlepšili. No a teraz akože základný krok je také, že pozrieme sa na nejaké dáta. Pozrieme sa napríklad, máme taký super takú case study, že e-shop mal proste, že poštovné od nejakej sumy zadarmo. Myslím, že to bolo nejakých 20-25 eur. No a teraz my sme vlastne, že išli vypočítať cez všetky tie objednávky, ktoré historicky boli, za koľko bolo proste peniazy, aký tam bol rozptýl medzi tým, že či tá hranica 25 bola naozaj také, že ľudia kúpali iba za 26 alebo išli kúmne vyššie. Že či to bola tá motivácia, ano, aby som nakúpil. A vypočítali sme, že vlastne, že môžeme to dať kľudne na, myslím, že to bolo 35 eur. Takže sme to zvýhli o 10 eur tú hranicu a reálne sa potom akže zvýšili výšky objednávok, odkedy sme zmenili túto hranicu. Že to malo na to teda vtedy, áno, napríklad. Čiže vlastne tým, že sme zmenili takúto nejakú vec, tak to malo reálne vplyv na výšku objednávok a teda aj na obrat celého toho e-shopu. To je akože jeden príklad, ktorý vychádza z dát, ale potom je tam kopec takých dizajnových vecí, vieš, že určite si videl akože hrozne nadizajnované košíky no, v e-shopu a v e-shope a podobné veci, alebo viem, že keď máš naozaj dobre odporúčané produkty, vieš, máš niečo v košíku, neviem, že vymyslím si... Že máš tlačereň a tu je ku nej toner napríklad, to je presne, také typické učebnicové. Presne, tak toto proste vie veľmi zvýšovať tú výšku objednávky, ale zároveň musí to byť, vieš, užitočné pre toho človeka, že ty mu nemôžeš tlačiť proste, že tu si kúpil proste iPhone a kúp si ku nemu ešte ďalší, lebo sa na čom budú dva. Vždycky je to o tom, že musíš dávať nejakú pridanú hodnotu a vtedy ľudia sú ochotní na to pristať. Čo sú možno najčastejšie problémy, ktorými sa stretávaš, ktoré bránia také nejakej tej akože úspešnej tej konverzii? Možno také najčastejšie chyby alebo ešte také drobné vylepšenie? Veľmi často to býva dizajnové riešenie. Že proste, neviem, formuláre bývajú príliš dlhé, popisy ku tým jednotlivým poliam formulárovým bývajú nejednoznačné. Alebo objednávkový formulár. Áno, nejaký. Alebo keď je tam tá konverzia, akože nechať kontakt, aby proste potom nejaké sales oddelenie malo lead, s ktorým môže pracovať, tak tiež tam býva väčšinou, že nie je dobré proste dizajnové formuláre. To sú také, že dizajnové veci. A štandard je, že na webe sa proste nemeria to, čo by sa malo merať. Že máme web, ľudia tam chodia, vieme, koľko ľudí tam chodí, vieme, koľko ľudí nakupuje a medzi tým je nejaká proste čierna diera a netušíme, prečo ľudia kupujú, prečo nekupujú. Vtedy väčšinou nastavíme proste nejaké, že pokročil meranie pre toho klienta a vieme potom z toho nejako vychádzať a navrhovať nejaké zmeny k lepšiemu. Tak jasne, stále sa dá si povedať, že neviem zlepšiť to, čo neviem nejak odmerať, že presne tak. Keď neviem, jak to funguje alebo ako sa to tam chová, tak darmo to asi chcem asi zlepšiť, keď neviem ako. A možno z nejakých funkčností je tiež niečo, čo... Alebo akože má na to napríklad... Neviem, čo myslíš funkčnosťami. Ale tak akože keď sa bavíme o nejakom napríklad e-shope, tak presne spomínal som, že tá rýchlosť a všetko, že tu ľudia akože chcú hneď. Jasné. Tak je niečo, čo možno, alebo čo by si možno vedel označiť za také najčastejšie možno problémy nejakých drobných webov, alebo teda nejakých webov, s ktorými sa stretávaš. Akože také tie funkčné, ja neviem, že možno... Zle ti to odporúča tie produkty a človeka to vlastne povie, že ty brďo, tu mi vlastne odporúčal nejaké úplné kraviny. Toto sa stáva, ale povedal by som, že toto sa stáva čoraz menej a menej. Že naozaj, že tie technické riešenia už asi nie sú problémom. Väčšinou už mávaš na to, buď to akože nejaké hotové pluginy, ale proste, že keď človek zadáva a robí mu to, akože nie, že niekto proste nejaký študent alebo bratranec, alebo tieto typické, no. Tak už to väčšinou býva na akože slušnej úrovni. Hej. Možno sa občas stane, že proste kupuješ si tenisky a odporúčite ku tomu nejakú hlúposť, ale väčšinou už toto naozaj že býva vyladené. Aspoň pri tých našich klientoch, že neviem, či mám šťastie akože na celkom fajn klientov, ale... Tak to je s tom každej agentúry, nie? Že má dobrých ale klientov. Ale si to sa už fakt, že nestretávame nejako často, že by prišiel človek a mal by proste, že hrozný web, nefunkčný, nepoužiteľný.
Že ja som vždycky sa tam dá niečo ladiť, niečo tam dá zlepšovať, ale nie je to o tom, že pre Boha toto je hrozné spraviť svoj web. Že sú to skôr fakt také testy, že OK, skúsme áno. niečo zmeniť a uvidíme, či sa to nejak posunie. A čo možno také farby napríklad v košiku, že vždycky sa tak možno hovorilo, že všetko má byť červený batón alebo zelený. Červený a zelený a daj tam viacej zelenej, hej, že bude to lepšie. Že... Vieš čo, ja som mal vždycky také, že hrozne som si fičal na zelených batónoch ku nejaká kúpe. Nejaká mňa tu je to. Hej, všimol som si. Ale že, vieš, ono to musí aj hrať nejako s tým brandingom a tak ďalej. Že celé je to o tom akože celom zážitku. Ty keď máš, neviem, že máš e-shop, ktorý má proste kombináciu žltej a fialovej a možno tak niekde trošku, tam nebude, neviem čoho, tak ty to nemôžeš proste zabiť zrazu, že úplne inú farbu toho batónu. Jasné, že bude to tam super kričať, lebo to je že ďalej v košíku, ale bude to tam pôsobiť divne, vieš. Že jasné, že musí to byť kontrastná farba, ideálne nie je, že máš proste 20 ďalších prvkov tej farby a tam nevidíš akože z metra ten call to action. Čo z toho je to pokračovať možno? Ja takú super vec, že až dosť zle vidím, som si uvedomil v poslednom čase a že keď sa pozerám tak, že kolega mi niečo vysvetľuje s dizajnom a ja sedím tak, že ešte meter za ním a nevidím, že niečo prečítať, keď to malými písmenkami, tak proste, že sa orientuješ podľa tých tvárov a farieb a tak ďalej. A to je presne to, že to ilustruje to, že človek proste príde na to web prvýkrát. Ten dizajner už do toho nevidel, proste, že on má 25. verziu proste košíka a už proste, že nevie sa na to pozrieť s odstupom. A že ten človek, keď tam príde prvýkrát, tak on, že na šupu musí vedieť, že OK, keď vyplní tieto údaje, tak idem hneď sem, vpravo, dole, tam kliknem, hotovo. Keď tam máš 4 batóny, že uložiť objednávku, pokračovať, pridať niečo ďalšie do košíka a máš tam proste x farieb, tak to pôsobí ako keď si na vysokej škole, vieš, si vyznačoval, že proste žltou k tým výrazňovačom aj toto a zrazu si mal proste celú stranu ofarbenú. A všetko reálne, je dôležité. Presne. A že proste keď sa snaží mať všetko dôležité, tak vo výsledku akože na prvý pohľad nevidíš, že čo z toho je dôležité. Čo z toho je naozaj teda dôležité. My napríklad na WebSupport stránke máme presne, že napríklad červené tie batóny, lebo to presne súvisí s tou identitou. Čiže toto je možno také odporúčanie za teba, hej, že nejak až tak prílišne tie farby, že neriadiť sa takým nejakým to dogmou, že musí to byť zelené. A... Vieš, akože zistil som počase, že neexistuje, že univerzálne riešenie, že proste, že tento batón musí byť zelený, lebo zelený znamená kúpať, to je akože fakt, že neexistuje to. Takisto neexistuje, že proste musíš mať 3 výhody nejakého produktu na produktovej page, hej, že proste má ich tam kľudne akože 8, ak chceš, len to musí byť akože jednoznačne. Ak to dáva zmysel a presne. Podporuje to ten nákup, alebo to, čo to človeka chceme, tak je to fajn. Aké nástroje používaš pri svojej práci? Povedzme, že keby si chcel sledovať tých ľudí na tom webe? Tak... Z veľkej časti už to akože skôr moji kolegovia používajú, ale používame super vec podľa mňa, čo prišiel Hotjar. My sme predtým využívali Clicktail, CrazyEgg a tak ďalej a tieto riešenia boli stále drahšie a drahšie. Dokonca akože keď si chcel mať nejakú veľkú návštevnosť na webe, tak už si musel mať nejaké enterprise riešenie, kde si musel mať Skype call s nejakým sales oddelením Clicktailu a už to bolo úplne šialené. Prišiel ten Hotjar a ten bol akože lacné, dostupné, dokonca aj pri akože nejaké agency riešenie bolo, že fakt, že pomerne lacné, až som rozmýšľal, že ako je to možné. Zo začiatku možno nemali toľko feature, nedal som všetko toto robiť, ale postupne nabalovali a teraz akože fakt, že je to úplne že super nástroj. Ak nepoznáte, je to presne tool na, myslím, že na nahrávanie obrazoviek? Áno. Akože tak sa to dá si nazvať. Nahráva to vlastne, že ako človek sa hýbe kurzorom, plus to robí také heatmapy, aby sme vedeli vlastne robiť aj nejaké akože kvantitatívne analýzy, že väčšina ľudí úplne ignorovala túto položku, menu alebo niečo podobné. A je to úplne super, keď chceš klientom ukázať, ako ľudia používajú ich web. Keď im ukážeš niektoré nahrávky, oni si povedia, že tak toto som vôbec nečakal. Hej. Že je to akože lacnejšia alternatíva nejakého jednosmerného zrkadla a labáku alebo neviem čoho. A naozaj to veľmi funguje, lebo že ty môžeš proste hovoriť z pohľadu odborníka, že no viete čo, ale podľa mňa, že nemali by ste tu mať, že nasekaný v karuseli proste 15 týchto vecí a každý má ten playback 2 sekundy. Ani že nie, že to si ľudia určite pozerajú. Tak akože môžeš to odmerať dátovo, ale keď im reálne ukážeš proste, že človek tam prišiel a že do sekundy ako scrollo ďalej a už ten, na ten karusel sa nepozeral, tak to im reálne môže otvoriť oči. To bol aj, to myslím, že podobný trend bol aj s tými, ja neviem, ako bannery v podstate, nie bannery, ale no poraď mi teraz, myslím, že bannery.
No presne, na webe, vieš, prídeš na webka, sa ti to tam rotuje. No hej, to je ten karusel vlastne. No, že... no presne, že ale na úvodke. A teraz každý si myslel, že jo, super, daj mi ich tam 10. Ľudia to čítajú. Lebo ešte viac marketingových informácií dostaneme hneď na začiatok, ale reálne ľudí zaujíma ten obsah toho, kvôli čomu tam prišli, nie hej. To, že aké ty máš najnovšie akcie. Ja som niekde, neviem, možno, že to bolo aj v nejakej komunikácii Pizzasovej, alebo to bolo niekde inde, som presne zachytil jeden taký zaujímavý výsledok takéhoto nejakého testu, a kde však stále to asi fičí, že ľudia si napríklad na tie bočné panely dávajú povedzme, odkazy na sociálne siete, alebo že sledujú nás na, na Facebooku, na Instagrame a teda a teda. A presne potom nejaká táto heatmapa ukázala, že vlastne tam ľudia klikali na ten Facebookový plugin, ale neklikali na tú page, ale aký by ich zaujal, ja neviem, nejaký konkrétny človek z toho friendlistu, čo ti to potom Facebook zobrazuje, ja neviem, že áno. 40 tvojich kamošov sleduje túto stránku a vlastne tá heatmapa ukázala, že na prvý pohľad možno super znak, že áno, tu ľudia klikajú na ten Facebookový plugin, ale neklikajú na našu page, áno, áno. Ale klikajú na nejakú profilovku niekoho, kto ich zaujal a vyslovene odchádzajú preč a úplne zabúdajú na to, že čo toto, tam sú. Ale teraz sa to mi, že veľmi povedajme, buď sme to robili my, alebo sa to aj nám stalo. No, my sa... A bolo to nás zavidené, lebo že tam si mal tú akože heatmapu a teraz, že na vrchu toho bolo, že proste táto stránka sa takto volá, tu môže zakliknúť, čo sa ti páči, alebo sa nej prekliknúť. Aj. A potom bolo vylistované, že 4x3 riadky proste malých tváričiek, že týmto priateľom sa to páči, hej. A myslím, že to bolo niečo, kde bolo, že fakt veľká návštevnosť a stále tam hádzalo nejako random ľudí a neviem, či tam bolo nejaké pekné dievča, alebo neviem, myslím, čo, že to súvisalo nejakým pekným dievčatom, že presne ľudia, jak sa tam zobrazila nejaká babenka, tak na ňu klikali a pozerali, že na ňu. No, odchádzali bolo... proste na jej profil, čo je také zaujímavé celkom zistenie. Dosť halos. Ale to bolo, že naozaj, neviem, bolo to, že to dávno. Nejaké úvery alebo no. Niečo, kde chvíľa, že proste že tóny ľudí a nebolo to, že proste oni tam prišli kvôli super obsahu, ktorý chceli čítať, len akože chodili tam každú chvíľku sa vypočítavať, či môžu alebo nemôžu dostať úver a teraz či už teda pekné dievča a si na to hneď klikali a odchádzali na Facebook. Tak to sú také zaujímavé, presne, že zistenia. Nie, ja to som úplne zabudol. Narazil si na niečo takéto podobné, že absurdné pri tých nejakých analýzach? Vieš čo, my sme mali jednu takú konkrétnu vec, ktorú sme si akože rôznymi príčinami vysvetľovali. Môj kolega písal o tom, že ako Pornhub robí obsahový marketing. Mm-hmm. Že oni vydávajú také štatistiky a infografiky a tak ďalej. Čo majú celý taký blog v podstate. Áno, áno, presne. No a na tomto našom článku bol, že jeden konkrétny človek, lebo sme to mali cez user ID, nejaký že neviem, 200 neviem koľko razy. Že bol... Áno, že na tom konkrétnom článku bolo proste, že neskutočne veľa razy. A teraz akože z povahy aj toho, že proste Pornhub bol v názve, tak sme sa smiali, že haha, spravil prekleb. Jasné, že Google... A vždycky možno... akože mu tam hodil URL-ku, na ktorej už bol, tak prešiel tam. Ale pravdepodobne to bolo tým, že mal to proste prehliadači otvorené a stále proste mu to loadovalo na novo. A boli tam naozaj také že časy, že niektoré boli, že 4 sekundy bolo na tom článku, niekedy to bolo, že 15 sekúnd, niekedy to bolo proste, že 15 minút, vieš. Čiže kto vie, čím to v skutočnosti bolo, ale že bolo to fakt, že hrozne vysoké číslo. O tom čase si sa, alebo teda ste sa v podstate na vašom blogu vlastne svojho času vyjadrovali, že presne, že sú stránky asi, kde sa hodí, že ten človek strávi možno aj minúty. Čiže aj to ja neznášam túto metriku. Niekde, akože neznášaš čas? Ako metriku v Google Analytics, lebo to je... Ľudia si akože hrozne radi sa na to pozerajú, že wow, že akože... Že wow, starilo tam 5 minút. Ľudia boli u nás presne, že 15 minút na tomto webe, ale že však to mohol mať otvorené na karte, ale proste, že neprišiel na ďalšiu stránku, že to je vlastne, že zle, že on bol 15 minút na jednej stránke, že však on, akože tá stránka má nejaký účel, ktorý má splniť. No jasne, že vyplniť tak 15 minút, keď vyplňa. No a my preto vlastne, že keď som vravel o tom, že človek si číta nejaký návod alebo čokoľvek, tá prvá fáza, keď akože prvýkrát príde do styku s tvojim brandom alebo s tvojim webom, a my sa snažíme určite nejako, akože, či ho to zaujalo, tak tam vždy kombinujeme dve metriky. Za prvé, že ako ďaleko doskroloval, za druhé, ako veľa tam strávil čas. Lebo za prvé, môže to preletiť, prečo scrollom hore, dole, nezaujímavé, idem preč. Čiže tam, keď si nasledíš nejakú metriku, že 70% scroll stránky... Že či to... zobrazil, tak prejde mi to, že áno, zobrazil, presne, ale tak. Pritom nič nevidel. A čas môže byť o tom, že to proste, že otvoril a išiel vonku z obsahu. Otvoril hej. Si, presne, že. Alebo otvoril Facebook. Ale keď to kombinuješ, že aj scrolloval ten človek, aj tam strávil nejaký čas, tak to potom je oveľa väčšia šanca, hej, že dobre, možno mohol hrozne pomaly scrollovať alebo čokoľvek, ale chápeš to už akože, to už je ťažko okašľateľné. Ako si to viem skombinovať? Že povedzme, presne, že som nejaký business owner, robím si to všetko na kolene, tak akože mám Google Analytics, vidím tam tie čísla,
Tak akože cez nejaké sekundárne dimenzie si to prepájať, alebo... My toto riešime vždycky cez Google Tag Manager. Že tam vlastne, že učíme si event, že do nejakej hĺbky proste webu sa človek proskroloval a druhá vec je presne to, že musí splniť teda metriku nejakú ten čas. A to sa kombinuje v Google Tag Manageri a to potom čiže vlastne... Čiže keby nejaký alert, akože event nastane, áno, že áno. Čiže event, ktorý má dve pravidla. Hej. A ten, my sa môžeme kľudne nastaviť akože cieľa, alebo proste môže to byť kľudne podmienka pre remarketingové publikum, hej. Mm-hmm. Čiže z Tag Managera sa pošlo proste nejaké, že toto sú ľudia, ktorí splnili tento event a proste potom v Analytics si povieš, že dobre, tí, čo splnili tento event, padajú do remarketingového publika, ľudia, ktorí prvýkrát prišli a prejavili záujem o obsah. A teraz potom už púšťaš nejakú akože všeobecnejšiu remarketingovú kampaň, ktorá nie je na produkt viazaná alebo čokoľvek, ale vieš, už posúvaš tých akože ľudí trošku ďalej. Alebo väčšinou sa presne remarketing nastavuje skôr na taký ten základ, že bol na našom webe, tak zobrazme mu nejakú reklamu. No, ale to je taký akože pomerne stupidný remarketing. Hej, ale taký, že OK, že mám remarketing, ale nie až tak prepracovaný. Tak taký pomyselný upgrade toho je presne toto, hej, že využiť tie nejaké informácie, povedzme, že na základe, alebo presne, že vystúpiť z tých akcií, čo urobil, hej, že strávil. Alebo každá stránka proste musí mať svoj zmysel, hej, že nemáš proste žiadnu stránku, ktorá je tam len preto, aby bola. A teraz akože tá stránka, keď splní nejako, aspoň do nejakého proste, že do nejakej časti svoj zmysel, tak tá musí posúvať akože človeka niekam ďalej ku nejakému zmyslu, ktorý má celý ten web, hej. Alebo teda, že ktorý je tvoj biznisový cieľ. Hej. No a to meráš, či to splnila, a ak áno, tak ho posúvaš trošku ďalej. Preto sú úplne, že nemám rád také tie remarketingy, ktoré sú, že bol hoci kde u nás na webe, tak mu zobrazujeme. Tak zobrazujeme, že dokončí nákup. Áno, presne, alebo že bol u nás na e-shope, tak mu zobrazíme random vybraných 5 produktov na Facebooku, je, že tenisky, tričko, neviem čo, dobre, že nie, proste, že tyč na skákanie, akože do výšky. Neboja sa tohto ľudia, alebo neberú to práve, tak teraz aj to doba každý rieši, GDPR, ochranu súkromia a tieto veci a nie sú z toho niekedy, keď to až moc prekombinuješ, že to nie je creepy, hej, že proste pozeral som si tenisky a teraz presne, pozeráš si tenisky a už ti tam niekde vidíš reklamy, že tu máš, neviem, šnúrky do tých tenisiek pomaly, vieš, alebo... Ja by som povedal, že je to o tom, akú hodnotu poskytuješ tým ľuďom. Že ja keď sa bavím s nejakými svojimi známymi, čo nerobia v marketingu, netušia, ako to funguje, tak buď to je akože skupina ľudí, ktorí hovorí, že tieto reklamy, že to je hrozné, však mne to zobrazujú, že úplne proste, že blbosti a na druhú stranu mi to zobrazuje také, že však ja som si pozeral nejaké tenisky a nechcel som ich hneď kúpiť, tak aj tak mi to zobrazuje. Že prečo mi to hneď núka, že kúp a nič iné. A druhá skupina ľudí taká, čo hovorí, že to vlastne že super, že zober si, že zapnem telku a chodí tam na mňa akože kopec vecí, ktoré ma že absolútne nezaujímajú. Ale že proste na internete proste si niečo čítam, chápem, že ten internet musí byť proste, že niečím zaplatený, že ten mediálny obsah nedostávam úplne zadarmo, že musel ho niekto vytvoriť, niekto napísať. A ja vlastne platím tým akože svojim attention spamom, hej, že proste musím venovať pozornosť aj niečomu povedla a to reálne zaplatí ten obsah. A že ak mi tam dávajú reklamy, ktoré sú relevantné pre mňa, tak mi to vlastne že nevadí. Jasné, že stále budú ľudia, ktorí na to budú že do nekonečna nadávať, ale sú ľudia, ktorí si uvedomujú, že za tým niečo je a že radšej relevantná reklama, ako niečo, čo sa má, že ako totálne nerelevantná. To je zaujímavé, lebo napríklad aj myslím si, že Apple v nejakej poslednej aktualizácii vlastne pre Safari jeden z tých bodov tých toho updateu bolo presne toto, že v podstate zakazoval také, alebo upravoval toto nejaké trackovanie, aby ti práve nezobrazovalo to, že si bol na e-shope, že si si niečo pozeral, tak aby si nezbehol do nejakých remarketingových a záznamov, tak je to napríklad zaujímavé, že sú vlastne presne také dva trendy, že na jednej strane tie firmy ti vlastne ponúkajú možnosti, ako takéto veci inzerovať, na druhej strane existuje zase tá možno ten druhý movement, ktorý... Nehovoriac o nejakých adblokoch a podobných veciach. Ktorý zase má akože chrániť, že nedali svoje nejaké údaje a tak. Čiže, ale toto z takého pohľadu, že myslíš, že toto stále je akože tá super vec, ktorú využívať? Vieš, podľa mňa to stále o tom, že musíš tým ľuďom poskytovať nejakú hodnotu. Musíš proste, aby oni pochopili, že prečo mi toto zobrazujú. Aby to nebolo o tom, že zase mi tu tlačí nejaké proste, že nezmyselnosti, ktoré ma nezaujímajú. Ale aby to bolo o tom, zase nie úplne, že agresívne, hej, že pozeral som si jedny proste z 50 tenisiek na 30 weboch a teraz proste 30 webov ma bude prenasledovať ďalšie 3 mesiace. Hej. Ale nejako zmysluplne, hej, proste zobrazíš mu tú reklamu, neviem, že 3-krát po sebe v priebehu týždňa, neklikol na ňu ani raz, tak OK, tak si dáme chvíľku pauzu a zase možno to skúsime neskôr. Alebo keď to sezónny produkt, tak mu budeme zobrazovať, neviem, že ak si kúpal na jeseň čaje,
a stále je proste, že zima, tak ti stále budem zbrzovať čaj, ale nebudem to proste tlačiť ti tú reklamu do augusta, keď je 30 stupňov. Jasné, že daj si. Proste je to o tom, že robiť to tak, aby to bolo zmysluplné pre toho človeka, aby to malo nejakú pridanú hodnotu a aby to nebolo, že úplne mimo, čo sa týka nejakej sezónnosti alebo toho, čo ty chceš dosahovať a tak ďalej. Máš napríklad, lebo toto si možno naznačil super ten aj tú tému, že nejaký sezónny tovar. Uh-huh. Podobne sa to dá možno použiť aj pri nejakých opakujúcich sa nákupoch. Typickým príkladom však mohol by byť aj pomyselný napríklad hosting, hej, že presne, že ja neviem, predĺžiť, no zatiaľ úplne, že nie v takomto, ale toto je možno, by som sa rád spýtal, taký nejaký, aký je tvoj pohľad na takéto niečo, že alebo možno máš nejakú skúsenosť s nejakým hodnotením, že ako toto ľudia vnímajú, že ja neviem, že presne, že mám nejakú službu, alebo napríklad poistenie, musíš ho platiť každý rok a povedzme, že by ti nejak krátko pred tou dobou, kedy už to máš zaplatiť, možno začal vybiehať reklama na teba, že jo, máš poistenie, predĺž si ho. Že není, toto už možno pomysel, nie nejaké možno creepy, že ten človek možno aj nie, že zabudne, ale už to bere za nejakú samozrejmosť. Mm-hmm. Ale poviem, že toto je presne príklad toho, keď to prináša nejakú hodnotu. Mm-hmm. Teraz som bol v Digital Pie, v súťaži som robil porodcu a bola tam jedna super práca, ktorá sa mi najskôr vôbec nepáčila, že prebolo, čo je toto za hlúposť. A bol to nejaký bod ku poisteniu. Že ty si vlastne, že cez bota objednal poistenie, hej, si nejakú že konverzáciu. Že robí nejaký bot. Áno. Mm-hmm. Áno. Neviem, či to nebola samostatná aplikácia, ale asi to bolo v Messengeru, si proste, že úplne nepamätám. A teraz aj, že ty keď si akože cestoval, tak on ti stále posielal nejaké správy. To som povedal, že preba, že kto by si to akože hneď neodinštaloval, neodhlásil, neviem čo. Ale tým, že on ti posielal stále nejaké akože relevantné veci, že dobre, išiel si, neviem, že do Kambodže, tam mal si nejaké poistenie, neviem čo, a teraz si potom proste docestoval a hodilo ti tam notifikáciu, že počuj, že väčšina ľudí, čo sem cestuje, si ide pozrieť toto. Že podľa nejakých bedekrov, neviem čoho. A že oni reálne proste strekovali, že koľko ľudí si na to kliklo, koľko ľudí na to reagovalo a že to boli natoľko užitočné informácie, že ty si ku blbému cestovnému poisteniu si bol ochotný sa baviť s botom z poistenia, lebo ti tam dávalo zaujímavé veci, vieš. Ono je to vždycky o tom, že musí to byť užitočné pre tých ľudí. Nemôžu mať pocit, že ty ich tlačíš do niečo, čo oni nechcú. Čo je možno, keď sa zase vrátime možno späť ku tej nejakej konverzii a bavíme sa o týchto nejakých užitočných hodnotách, tak čo je možno pre teba nejaká možno top 3 najužitočnejšie veci, čím by sa možno povedzme, mohol podporiť ten nákupný proces? Ako možno majiteľ toho webu, alebo... Čo top 3 niečo, akože nejakých techník, alebo... Čohokoľvek. Hej, že možno nejakých techník, alebo niečo, čo keby podporí to zmýšľanie toho človeka, že jo, od týchto to chcem kúpiť. Možno z takého psychologického pohľadu, hej, že... Takže myslíš smerom k zákazníkom. Hej. Že, no. Že mám webku, predávam a keby som si chcel dnes večer, keby si chcel presne, že účastníkom tu povedať, že tieto tri veci si skontrolujte na vašom webe, tak... Len, že super vec je aj ku e-shopom a dobrý newsletter. Lebo že za prvé tam ty do toho netlačíš kredit. A keď ten newsletter je akože nejakože hodnotný čokoľvek, ja mám takto, že napríklad Fresh Labels mám, že hrozne rád. To je proste, že web s oblečením, nejakým akože už z toho názvu to vychádza, že nejaké svieže značky, neviem čo, že nie je to proste furt dookola to isté. A oni vždycky ti pošlú newsletter, že nová kolekcia, ktorú vytvoril proste, že nejaká značka v spolupráci s nejakým, neviem, že dizajnerom, športovcom, čokoľvek. Čiže taký výber toho. Áno, alebo proste nejaké, že spolupráca dvoch značiek, ktoré by si nečakal, neviem, že Vansky s Mickey Mouseom, alebo Star Wars Vansky, alebo čokoľvek. A to je také, že proste vždy, keď mi ten newsletter príde, tak si otvorím, preskrolujem sa, možno ma tam niečo zaujíma, ale že nikdy nie som taký, že ježiš, ďalší newsletter, lebo ho vymažem. A že toto vieš podľa mňa robiť, že úplne super ku e-shopu, ak to vieš robiť s dátami. Ak vieš, aký segment produktov si človek pozeral, ak potom zaradíš proste do nejakého mailing listu, ktorý sa viaže presne na ten segment. Zase je to o tom, že mu dávaš relevantné informácie. A ďalšia vec, ktorá na to nadväzuje, na ten newsletter, je podľa mňa nejaká časová synchronizácia s ďalšími komunikačnými kanálmi. Mm-hmm. Lebo že keď sa tak zoberieš, tak newsletter je akože najosobnejší kanál, hej? Že ten marketing, však si to dostáva do schránky, môžeš tam nechať, môžeš to označiť hviezdičkou, labelom, čokoľvek, hej? Že môžeš to proste, že o 2 roky ešte pozrieť ten newsletter. Kdežto akože čokoľvek bannerová reklama je podstatne neosobnejšia, keď sa na to trochu zamyslíš. Hej. No a že druhý akože level toho osobného, tej komunikácie, a my toto robíme pre klientov, sú nejaké sociálne siete. Znamená, že jeden deň pošleš proste newsletter, na, neviem, že o deň, o dva, aby si nechal proste trochu priestor tomu človeku. Ak nespravil nejakú akciu, ktorá z toho newslettera vychádza,
tak mu zobrazíš rovnaký vizuál, rovnaký message na sociálnej sieti. Mm-hmm. Že zmeníš iba to médium. Áno, áno, že mu to vlastne pripomenieš a takto tú kampaň akože ťaháš cez viacero médií. Kľudne by to mohlo byť proste, že vidíš to, že v newsletteri, potom to vidíš na sociálnej sieti, potom to vidíš v nejakej bannerovej proste, že kampaň a potom to kľudne môžeš ťahať do rady a do telky, hocikam, mm-hmm. Že? Ale musíš ťahať celú tú istú komunikačnú líniu a ísť od toho akože najosobnejšieho média až po to akože najmasovejšie. Aby si človek nepovedal, že tak ja som najskôr videl proste, že reklamy v telke, ktoré cieľia proste, že na brutálne veľké publikum a potom si ma ako vážia, keď mi to akože o týždeň prišlo do newslettera. Mm-hmm. To isté v podstate, čo odnalo tam, že skôr ten opačný proces. Áno. Mm-hmm. Napadáte ešte niečo ďalšie, že? Vždycky je to o práci s tými dátami, ale nezabúdať na nejaký ten proste feeling, ktorý z toho človek má, nejaký ten branding, čokoľvek, hej. Mm-hmm. Že, lebo teraz je akože taký hrozný trend, proste čo najväčší mikrotargeting, čo najviac využívať dáta a tak ďalej, ale tie dáta sa dajú reálne využívať aj na komunikáciu s veľkými masami. Mm-hmm. Keď si zistíš, že na moju akože core cieľovú skupinu výborne funguje proste toto a chcem, aby proste takíto ľudia boli moji zákazníci aj naďalej, tak potom to viem využiť v kreatíve alebo v čomkoľvek, aj v masovejšej komunikácii, kľudne v televíznej reklame. Mm-hmm. Alebo neviem, že na billboardoch, v printoch, kdekoľvek. Hej. Čiže podľa mňa presne ako čerpať tie dáta z toho, skade ich vieme čerpať a snažiť sa ich aplikovať do čo akože najširšieho možného marketingu, by som povedal. Myslím, že využiť ich, lebo zase veľa ľudí možno aj zbiera, ale nevyhodnocuje. A... No to je taký ten akože problém veľa, by som povedal, že problém číslo jedné je, že nezbierajú dáta, problém číslo dva je, že zbierajú a nevedia, čo s nimi. Nevedia, čo s nimi. To je presne asi taký, má možno podobný problém, presne, lebo ja si tiež pamätám, že keď som začínal s webmi, tak OK, analytik, všetko som tam dal, ale. Presne, že ono pohľad spätne, keď si pozrieš, tak vlastne druhá väčšina ľudí a ja sa to niekedy robím, že by som sa zase niekedy v tom úplne že rýpal a vyhodnocoval zase úplne všetko, že presne, že je to niekedy aj vôbec ťažké. Preto vravím, že vždycky tie weby a jednotlivé tie stránky na weboch musia proste vznikať za nejakým účelom, ktorý ty vieš akože veľmi pekne povedať, že OK, táto stránka je na toto, spolu s ďalšími akože x stránkami, mal by plniť nejaké publikum, toto publikum mi takto rastie, to remarketujem, ide do ďalšieho publika a to ďalšie publikum ide do nejakých predajností, hej. A to sú úplne jasné 3-4 metriky, ktoré ty sleduješ. Jasné, že keby sa chcel v tom nejako rýpať, tak sa v tom rýpeš, možno nejaký PPC špecialista, ktorý proste má konkrétnu kampaň a konkrétnu landing page, tak sa v tom môže hrabať. Ale ty keď chceš vidieť big picture, tak to sú akože bam. Aha, a na konci sú akože nejaké objednávky alebo sign upy do newsletter alebo čokoľvek. Dá sa tu možno nejaká intuícia použiť, že... Yeah, tak sú asi nejaké štandardy, akože dá, po nejakých možno skúsenostiach asi vieš určite odhadnúť, že... Vieš, že toto je veľmi pekne akože v rámci nejakého segmentu prenosné, že my robíme napríklad, že robíme veľa takých, že healthcare veci a tam napríklad som sa naučil, že keď máš akože formulár, ktorý má tri nejaké položky a človek si ide zistiť nejaké akože veci, ktoré sa viažujú na jeho zdravie, že tak to nefunguje. Že ty vlastne, keď sa v tom poličku pýtaš nejaké... Nie, akože keď sa pýtaš akože málo veci a snažíš ak sa akože človeku povedať, že tak tu nám daj tri nejaké rýchle informácie a my ti akože super fundovane raz odpovieme, že čo ty potrebuješ, čo je akože štandard, vieš, že proste čo najmenej formulárových polí, aby to bolo čo najlepšie akože aj prechoditeľné, áno, hej. Čo najvyššia konverzná miera, tak v tom akože healthcare oblasti to neveľmi fungovalo, lebo ľudia mali pocit, že sa o nich akože málo zaujímaš, že sa proste málo ich pýtaš na ich zdravotný stav, čokoľvek. Mm-hmm. Že sa možno nedá zhrnúť v troch bodoch ten zdravotný stav. Aha. To bolo akože celkom zaujímavé. Ale hej, že podľa mňa je to takto, že segmentovo prenositeľné, alebo keď robíme nejaké B2B veci, tak už vieme, že aký zhruba typ informácií tu máme poskytovať. Vieme, že proste, že B2B nejaké, že prvé návštevy nerobí reálne ten akože človek, ktorý robí ten biznis s ďalšou firmou, že on to proste zadá niekomu, hej, za to neviem, asistentka alebo komukoľvek. Zistí nejaké možnosti. Presne. Alebo tak. Zrovna dneska som bol na stretnutí, kde sme to prechádzali s klientom aj s kolegom. A že úplne super je, keď máš biznisovú landing page, ktorá, hoď akože ty vieš, že ten človek je do toho nejako zahrabaný a tak ďalej, ale on to vlastne že delegoval na neviem, asistenta, kohokoľvek. A že pre nich je úplne super, ak im tam dáš proste materiál na stiahnutie, alebo nejaké grafy, nejaké alebo čokoľvek, čo si vedie presne, že stiahnuť. Oni sa nasekajú do svojej prezentácie pre šéfa a potom, keď máš akože 4 ďalšie konkurenčné stránky, ktoré im nedali toto, tak on to prezentuje akože svojmu šéfovi, ako jednej firme tam má akože wow, grafy, neviem čo všetko, úžasné researche a tak ďalej.
a potom povie, že a tu máme ešte tri ďalšie akože konkurentov. Mm-hmm. Takže ukazuje... ktorý z toho vyzerá lepšie. Hej, super. To je zaujímavý, to je ako presne fajn postreh. Hej, a toto akože platí, vieš, že v rámci tých segmentov je to celkom prenositeľné. Nepovieš akože z B2B do healthcare prenášať nejaké všeobecné pravdy, mm-hmm. ale po tých segmentoch sa to dá nejak akože vyčíhať, že čo z toho platí. Hej. My sme napríklad pri poslednom update našej podstránky o serveroch presne poskytli, že máš, stále je to na webe všetko, mm-hmm. ale presne, že ku každému z tých riešení sme vlastne poskytli presne také nejaké PDF-ko za účelom presne toho, že ak si to, ak niekto si iba pozerá tú ponuku, mm-hmm. potrebuje dať nejaký materiál tomu decision makerovi, tak mu to presne vytlačí no, že ten message mu odozdá nejak úplne takovou ešte nejakou inou. Inou formou. Hey, lebo ten človek, čo robí ten research, čo porovnáva akože rôznych poskytovateľov pre svojho šéfa, mm-hmm. tak on sa potom stáva akože tvojim nejakým človekom, čo predáva tvoj produkt. Takým akože ambasádorom to presne, že firmy. Odprezentuje. Hey. A keď mu dáš dostatok materiálu na to, by to vedel odprezentovať lepšie ako konkurenčné ponuky, tak mm-hmm. proste, že zo zásady si na tom lepšie. To je super. Aspoň máš lepšiu východiskovú pozíciu. Hej. To je výborné. Máte na Patrika nejaké otázky? Tvoji kolegovia sa ťa môžu niečo popýtať. Určite. Ja som sa chcela spýtať na rozdiel medzi slovenskými a českými webmi, či robíte aj s českým webom. Mm-hmm. A mňa konkrétne zaujíma design, že či mám pocit, že na Slovensku je menej populárny minimalistický a v Čechách môže byť viac úspešný. Alebo viem, že závisí podľa cieľovky. Jasné. Tak ja ešte pre záznam iba zopakujem otázku, aby mm-hmm. bolo aj na videu. Že teda otázka je, ako sa odlišuje viac menej teda český a slovenský trh v oblasti možno sme dizajnu alebo možno nejakého správania. S tým, že minimalizmus by mal byť obľúbenejší v Čechách, ak som správne pochopil. Alebo že či sú, o koľko rokov sú popredí? Záleží v čom možno. Hej, ja by som až, že nefunguje to takto, akože negeneralizoval by som to takto, lebo máme zo pár klientov, ktorí majú že české pobočky, a slovenské, sú to nejaké korporáty, ktoré prosím majú Českú, Slovenskú pobočku. A že veľmi často sme mali také, že Slováci robili nejaký pilotný projekt, že prerábali nejakú časť webu alebo čokoľvek, vyšlo to dobre a potom to aplikovali v Čechách, že nepovedal by som, že sa to dá nejako akože plošne takto spraviť. Určite je tam, že väčší trh, hej, že keď sa prosím bavíme, že Česko-Slovensko a už len to, že koľko je prosím marketingových agentov, mm-hmm. webových štúdií a neviem čo v Čechách, takže je tam oveľa širšia tá paleta toho, z čoho si človek môže vybrať, keď chce zadať, neviem, že webový projekt alebo marketingovú kampaň alebo čokoľvek. Čo možno aj vie nejako akože ovplyvňuje ten trh, že možno lepšie vyzerajú tie veci alebo čokoľvek. Ale podľa by som, že aj na slovenskom trhu je kopec sofistikovaných klientov, ktorí veľmi často bývajú, aspoň z mojich skúseností, napred voči tomu, že ako to vyzerá v Čechách, nehovoriť zaujím, že o Maďarsku a Poľsku a tak ďalej. Ale že si aj o toho segmentu, v tom sa to hýbe. No. A ešte ďalší taký aspekt toho je, že na Slovensku väčšinou bývajú, že škardé staré weby, ktoré v Čechách pred 2 rokmi prerobili. A teraz ich prerábajú u nás a vo výsledku sú akože o 2 roky pred tými českými. Že nie vždycky sa, že naraz prerábajú tie weby napríklad. Mm-hmm. A tak na stredačku, že jeden, druhý, jeden. Čiže sa tak akože navzájom predbiehajú, že možno, neviem, o aký segment ide, alebo čokoľvek, možno je to tá akože éra, kde Slováci takto zaostávajú, ale zase od rok, dva budú vopred. A ešte čo mi jedno testko môžem? Áno. Ohľadom platobnej brány, že ako to je silný web, z pohľadu zadávateľa, alebo je, brána, že ktorá platobná brána, alebo... No neviem, či môžeš odporúčiť konkrétno, alebo že... Podľa čoho si vybrať platobnú bránu? Mhm. Toto je, no. Akože, neviem... Aby ten web bol silný. Hej? Jasné. No, akože hlavne je to spoľahlivé, nech to nie je, že hrozne drahé. Ale skôr by som povedal, že toto ja už s týmto nejaký čas nerobím. To znamená, že nemám úplne že up-to-date informácie. A nechcel by som tlačiť nejakých našich klientov, takže... Jasné. Tam je asi možno za mňa iba najlepšie si naozaj pozrieť tie konkrétne možnosti, lebo... Každá z tých platobných brán, že je to že úplne mimo tému, ale akože ono, každá z tých platobných brán má rozdielne podmienky a každá z tých podmienok je výhodná, respektíve nevýhodná za, akože podľa toho rôzneho použitia. Niektoré tie brány majú, ja neviem, fixný poplatok, niektoré majú ako keby variabilný poplatok, že každá objednávka bude stať, alebo z každej objednávky si strhnú 20 centov alebo 2%. A toto len o tom, že naozaj pozrieť si, že nedá sa možno povedať, že toto je dobrá brána a toto nie.
záleží, z akého pohľadu je dobrá. Ale čo sa týka možno toho zákazníckého, tak určite nejaké lokálne. Že ja si určite prínosom, keď vidím, že som na nejakých možno, keď tá platobná brána, povedzme, na mňa rozpráva po slovensky, keď som na slovenskom webe, že mám to pocit, že, ako, že to je niečo dôveryhodné a kupujem v podstate na tom miestnom trhu a že neposlám ho niekde úplne niekde do niečoho neznámeho. A ešte druhá vec tiež z toho zákazníckého pohľadu, že ak je to proste, že web, ktorý je cieľ, neviem, že prevažne na Slovákov, tak vieme, že proste, že hrozne veľa ľudí má, neviem, že slovenskú sporiteľňu, hej, že proste, že tam má každý, neviem, koľký človek účet. A bývajú také, že sporopé, hej, že napojenie, že nepotrebujem vyťahovať kreditku, to sa prihlásim do internet bankingu, možno ešte dokonca na tej stránke nejaké embedovaný. A tam sa proste prihlásim, schválim si čiastku, bam, idem. Čiže ak mám proste, že ak je cieľovka toho webu niekto, kto pravdepodobne bude mať slovenskú sporiteľňu, alebo Tatra banku, alebo čokoľvek, to sú väčšinou tie, na ktoré bývajú tieto napojenia spravené, tak to je potom akože niečo, čo by malo ovplyvňovať ten výber tej platobnej brány. Vlastne čím viac sa prispôsobiť tomu, čo tí ľudia potrebujú a čo najviac im to zjednoduší, by som povedal. Nech je ešte ku tej téme, keď sme sa bavili o tých rozdieloch, že na tých weboch, že české, slovenské, mňa strašne baví, vždycky iba hovorí ten príklad, že porovnať si stránky slovenských hostingov webové a českých hostingov. Podľa mňa aj na tom je úplne vidno taký, že to rozdielne chovanie a toho, že čo na každom trhu ako keby sa možno prezentuje ako kľúčová výhoda. Že na slovenských hostingoch je tá komunikácia úplne akože v tom pomyselnom niečom inom, kdežto aspoň ja tak vnímam, že české firmy, v podstate som komunikujú akože, alebo český zákazník v tomto segmente očakáva akože cena, zľava a nič iného ako keby nezaujíma. Že aj ten dizajn tam mi príde úplne, že nie archaický, ale teda výrazne dozadu v porovnaní povedzme s našim trhom. Čo možno taký. No to je presne to, akože zo segmentu na segment sa to podľa mňa akože záleží od toho segmentu. Vieš, možno, že keby začali Česi nakupovať akože hosting od Slovákov, tak budú musieť s tým niečo robiť. Hej. No, ale zatiaľ im to asi ide tak, jak to ide. Super. Ešte máme nejaké ďalšie otázky na Patrika? Ďakujeme. Ja by som sa opýtala. Určite. Spomenal ten newsletter. Čo si myslíš o tom, že vlastne newsletter v budúcnosti úplne nahradí messenger board alebo automatizované správy? Že v podstate ten open rate tam predsa neporovnateľne vyššie ako pri newsletteroch klasických? A že v akom časovom horizonte vidíš, že by to mohlo byť na Slovensku také, aby sa tie weby alebo tí obchodníci proste na to pripravili. Jasné. No to je podobná otázka, ako kedy YouTube nahradí telku, by som povedal, že jasné, že u nejakej cieľovky proste tie výskumy, čo sú z Google, že proste, že cieľovka od 18 do 24 už viac pozerá YouTube ako televíziu, tak toto je, poľa mňa, že toto platí o tom istom, že skôr si otvorím proste nejaký messenger, ako si otvorím newsletter, ale stále to proste tá majorita. Vidíme to aj na tom, že proste, že koľko sú investície do televízie a koľko sú do digitálu, že proste stále majorita zákazníkov, skôr akože tých akože ekonomicky vitálnych by som povedal, tam, kde je tá kupná sila, tak stále pozerá telku. Preto stále má zmysel dávať investície do televízie. Preto stále má zmysel proste, že robiť newsletter, lebo koľko ľudí z tých, čo sú akože naozaj, je tam tá kupná sila, to si neviem, že ľudia okolo 50-ky, že ktorí majú už niečo nasporené, už nemusia živiť proste, že malé deti a všetko im platí v škole a tak ďalej, tak to sú ľudia, ktorí skôr si budú otvárať newsletter ako tie messengery. Zatiaľ, hej. Že čo sa stane, kedy sa to nejako prevrhne na tú druhú stranu, to je podľa mňa, že ťažko povedať. Ale stále treba akože, čo sa týka týchto trendov, tak treba rozmýšľať nad tým, že OK, sú tu nejaké trendy, na ktoré musíme myslieť a pravdepodobne sa im budeme niekedy v budúcnosti prispôsobovať, ale nie akože slepo sa do toho vrhať, že wow, tak teraz poďme robiť ako všetci messenger botov. Lebo ak predávam proste, neviem, čokoľvek, čo nie je proste pre ľudí, čo majú messenger botov, hej, tak je to úplne zbytočná investícia. Zatiaľ, samozrejme. Ono je super niekedy aj stavať, že možno zamerať sa ani nie na to, že okej, čo sa mení, na čom to stavať, ale super je vlastne stavať na veciach, ktoré sa ani nemenia. To je vlastne taký ten kľúč a vlastne pridať ku tomu niečo, čo možno prináša tá doba, ale ten základ je ako, asi existuje nejaký stále rovnaký základ, ktorý to, sa nebude meniť. To by bola nejaká super odpoveď na to, že áno, že poľame ten newsletter zachovať a pridať niečo, čo nám zachytí novú cieľovú skupinu, niečo, čím vieme rozšíriť, akože možno aj iné produkty tlačiť, akože cez iný komunikačný kanál. Ale že úplne nahradiť, podľa mňa toto bude ešte že hrozne dlho trvať, lebo však viete, ako dlho tu máme maily, že to je proste že najstarší možný spôsob akože internetovej komunikácie. Takže to tak skoro nevymizne. Ale skôr rozšíriť, áno. Super. Dobre, Patrik, ja ti veľmi pekne ďakujem.
Ďakujem aj vám, že ste prišli. Takže a dúfam, že sa uvidíme a na nejakom ďalšom evente. Záznam z tohto eventu vlastne bude zverejnený na našom YouTube websupportiackom, prípadne aj v čisto audio verzii na našich podcastových platformách, takže kľudne môžete potom zazdieľať a znovu si nejak vypočuť, čo nám tu Patrik povedal. Takže ďakujem ešte raz a majte sa veľmi pekne. Ďakujem.